Obrovský smútok a žiaľ zavládol aj v širokej, nielen martinskej folklórnej obci. Vo štvrtok 18. novembra odišla do folklórneho neba len vo veku 61 rokov veľká osobnosť. Vynikajúca folkloristka, bývala tanečníčka folklórneho súboru Turiec a jedna zo zakladateliek detského folklórneho súboru Turiec, Božena Kočalková. Teta Božka, ako ju všetci milovaní folkloristi s láskou volali, celý život zasvetila práci s deťmi, odovzdávaniu svojich skúseností malým a mladým. Vždy to robila s pre ňu typickým úsmevom na tvári, s veľkým odhodlaním a túžbou vštepiť už u tých najmenších lásku k tradíciám. Veľa kedy tie deti nemali toľko možností. Dnes majú strašne veľa aj záujmov, aj iných možností. Čiže veľa kedy, keď sme vypísali konkurs, prišlo do súboru aj 120 detí. Dnes dáme možnosť každému, kto chce, kto má záujem, možno rodičia, možno dieťa, nech si to vyskúša. Vyskúša si to určitý čas a sám sa rozhodne, či áno, či nie. Teta Božka alebo druhá mama stoviek folkloristov, ktorá vždy vedela poradiť, potešiť či pohľadiť a z ktorej vždy vyžarovala láska a dobro, bude veľmi chýbať svojej milovanej rodine a aj tej folklórnej. Jej rukopis však zostane navždy. Čas jej pamiatke.